Zase? Že si išiel dookola? Čo? Že si išiel dookola? To som mi dal toto, že to je slab menej. Jaj. Ja prídem do vody, jak to je pán. A nič sa ti je stalo? Nie. To je akože easy, hej? Ha? To je akože easy. Aha. Jebe. To je modrý, no. Pováličky si, pováli. Poválíky. Radšej si to stlač dole. Tak. Radšej zosadni. No nie, to radšej stlač dole. Ty si to zašiel dole? No. Jebe. Takéto len skakať, že? No. To videl, že to deti kokot, ja by som bol ešte hore, tu si dole.